Kristus však bol skriesený z mŕtvych, ako prvotina tých, čo zomreli. Obraz prvotiny pochádza zo starej zmluvy. Prvé plody úrody neboli len symbolom, ale aj zárukou toho, čo ešte príde. Keď Pavol hovorí, že Kristus je prvotina, tvrdí tým, že jeho skriesenie nie je izolovaný zázrak, ale začiatok celej budúcej žatvy skriesených. Inými slovami, to, čo sa stalo Kristovi, sa stane aj tým, ktorí sú s tým spojení. Preto Pavol spája Adama a Krista. Adam priniesol smrť ako vstupnú realitu ľudstva. Kristus prináša život ako nový začiatok pre vykúpených. To znamená, že skriesenie nie je len individuálna nádej, ale súčasť veľkého príbehu obnovy stvorenia. Myšlienka na zamyslenie. Istota budúcnosti v kresťanskej viere nestojí na tom, čo vieme o budúcnosti, ale na tom, kto už budúcnosť otvoril. Otázka pre teba. Čo je pre teba silnejší zdroj istoty? Zastúpenie budúcnosti alebo skúsenosť Božej vernosti v minulosti?